Funkcia Link Runner Ping vám pomôže získať rýchle odpovede na dostupnosti kľúčových zariadení. Po zapnutí Link Runnera stačí zapojiť kábel do portu LAN, počkať pokým sa načíta kábel a následne stisnúť pravé tlačidlo Ping. Zobrazia sa vám užitočné informácie. Tu sa nám zobrazí ikona DNS servera, tu routera a tu počítača. Tieto zvyšujúce sa čísla zobrazujú pingy a za lomítkom ich úspešné odpovede. Po stlačení ľavého tlačidla sa vám zobrazí detail pingu, IP adresu routera, odozvu v milisekundách, IP adresu DNS servera, odozvu a IP adresu počítača a jeho odozvu. Stadiaľ môžeme aj priamo nakonfigurovať ping stlačením ľavého tlačidla.